Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Majú kolitnačky. Kolitnačky. Kaplumbağa var. Sú u nich. Onlarda. Táto väzba s lokálom sa vždy spája s určitým členom. Na rozdiel od väzby var, kde máme neurčitý. Kitaplar sizde. Knihy sú u vás. Vy máte knihy. Tie knihy. Ona, že tie knihy nie sú vaše, ale máte ich. Máte staré víno. Esky. Esky. Šarab. Šarab. Staré víno. Buď máte. To by bolo sizde, to tu nemáme. Alebo máš sende. Sende. Evet, kitaplar bende. Áno. Mám knihy. Mám tie knihy. Máme kačice. Kačice sú u nás. Yumurta sizde. Vajce je u vás. Máte vajce. Má nádherných vtákov. Nádherní vtáci sú u neho. Evet, kitaplar bende. Áno. Knihy sú u mňa. Áno, mám knihy. Elmalar sende. Elmalar, jablka, elma, jablko, jablka. A myslím, že tam bolo sende. Jablka sú u teba, to znamená, ty máš jablka. Genç filler onda. Genç, to sú mladé. Filler sú slony, fil je slon, filler slony. A bolo onda. Genç filler onda. Áno. Mladé slony sú u nej alebo u neho. Takže buď on má mladé slony, alebo ona má mladé slony. O bizde yok. O bir. Ďalej som to nepočul dobre. O bizde yok. A bizde. To znamená, to u nás nie je, my to nemáme. Küçük yengeç onlarda. Küçük, malé. Alebo ten pán musíme upraviť, pretože jengeč je krab, takže malého kraba, alebo malý krab. Malý krab je u nás. Küçük yengeç onlarda. U nich. Takže malý krab je u nich, to znamená, oni majú malého kraba. Toho malého krapa. Kraba. Perfektne.